Vítajte na kanáli. Dnes sa ponoríme do fascinujúceho sveta nášho vesmíru a zistíme, ako ľudia v priebehu vekov odhalili jeho najväčšie tajomstvá. Dneska si povieme niečo o mesiaci. Dúfam, že sa ti bude video páčiť a ak áno, podpor ho lajkom. Ako sme zistili, aký má Zem tvar? Ľudia v minulosti verili, že Zem je plochá doska, ktorá pláva na nekonečnom oceáne. Niektorí si dokonca mysleli, že má tvar panciera korytnačky. Vyzerá to tak, že medzi Mesiacom a Zemou je veľmi malý priestor. No tak to ste na omyle, pretože medzi Mesiacom a Zemou sa môžu kľudne zmestiť aj všetky planéty slnečnej sústavy. Ako môžeme vidieť, Mesiac sa pomalšie otáča a obieha ako Zem. Je to preto, lebo Mesiac obehne okolo Zeme za 27 dní a 8 hodín.